No, toto video začnem tak, že vám ukážem, čo ideme otvoriť. Nech ste pri tom aj vy. Už je komplet otvorenie. Samozrejme potom to tak zrobíme, že ja pripravím ich. Lebo kým ich dám dokopy a povyberám všetkých, tak to chvíľu bude trvať. Mare. Tak to vyzerajú krásavci. Nice. Takže máme v každom je nejaký ten pin. Máme tu promo kartičky. Bude s umbreonom. Ačkej, hej. Až veľakrát umbreona. Verím, že mu nájdeme dobrý domov. Takže, ja to idem pootvárať, pripravím boostre. A bude strich a strich a more otvárame. Čo? More! Jaký strich? Ešte to trochu popraceme. No, tak poďme na to. Strach. Cibo, aký toto otvorím. Bol tu ešte jedno promočko. Toto tam bolo ako druhé. Samozrejme umbrónik. Potom sme tam mali žetoniky. A zhodou okolností v jednom balíku som mal takýto žeton. Kto mi povie, čo to je? Skúste dohľadať, zistite cenu. Som zvedavý, či to nie je nejaký rare. Čúnik. Neviem. Poďme mi radšej otvárať. Toto paky nebudú ako errorové. Takže tu budeme mať mix kódov bielých a čiernych. Predpokladám. Takže ideme na card trick. A poďme sa na to podívať. Takže prvý pack. Samozrejme máme tu na asi 60 boostrov, takže si s tým švihnem. No jasné. Dobre, takže ideme na to. Sú to obyčajné packy. Lilligant a Flababy. Rádečka budeme dávať na bok, toto dáme na bok, áno, ako dôkaz tu máme loskodikos, takže urobíme to tak, čo bude dobrý kód, otvoríme normálne, čo bude oné, teda obyčajný kód budeme len listovať, nech si s tým švihneme. Tak to som zvedavý teraz. Teoreticky. Jedna z troch by mohla byť, že aj nejaký drop, či? Nemyslíte? Že jedna z troch. A uvidíme, čo padne. Podľa toho sa uvidí. Kodikis. Takže, error pack to nebol. Nevadí, vyšloši. To nám vôbec nevadí a neprekáža. No, dobrý kodík. Takže tu nájdeme na card trick. Takže ohniček. Tyka. Holo, slacking. Škoda. Dobre, takže máme tam aj dobré kódy, čo nás veľmi teší. Nič. Takže sa podívame, boost shake. Tak je tu nejaký psychopat, ktorý zbiera Evolving Skies, kľudne sa ozvite. Jedného takého poznám, no dobra, dobrý kódik. Raz, dva, tri, štyri. Jedného takého poznám a má dokonca tri full sety. Tri? Dobre pamätám. Outland a Zabos. Začína na schvál Giratino, lebo tam mi stále priniesla najmenej šťastia. Jump off.
Chodík. Že by sme už konečne aj trafili niečo, aspoň nejaké Včko. Uvidíme. A potom, tak raz, tak nie. Bohužiaľ. Zatiaľ nič moc. No, ďalší dobrý chodík, tak snáď. Fire. A Lifeon Včko. OK, tak sú tam aj Včka teda. Tešíme sa. Potom si zrobíme nejaký ten recap, že koľko bolo obyčajných kódov, koľko bolo tmavých. Ako veľmi sa oplatí toto kúpiť. A podľa toho sa rozhodneme ďalej. A, dobrý chodík. Rampa a Duraludon Vmax. Dobre. Dobre, začíname štiepať drevo. Konečne. OK, poďme. Duraludon Vmax, OK. OK, zelený kodix. Close check, takže nič. Ideme na hentých. A pôjdem asi po jednom z každého hore dole. To je jedna. Chodík tmavo zelený, takže nič. Psajdak. Zelený. Dreamball. A neviem, čo som zobral. A, dobrý kodík. Electric Ice. Entei a Zapdos. Dobrý kód. Hombre a Glaceon Včko. Juhú. Glaceon ku Lifeonovi. Inimou. Na chovby kód. Lucky Ice Pop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. OK. Na chovby kódik. Jump off. Dobrý chodík. Tlačím full face guard a Glaceon. Dvakrát už. Krasto.
OK, zrobím teraz samovražebnú misiu podľa mňa. Ale pokiaľ mi padne Moonbrown, Full Artový Moonbrown, tak som ochotný ísť do Mastersetu. Čo ma bude stať nenormálne veľa peňazí, ale som ochotný ísť do toho. Pokiaľ padne, pokiaľ nepadne, tak to kašlem. Takže, je to na tebe, Pokémon a Nintendo a všetci. Čím mi ho konečne dáte? A upíšem sa Diablovi, alebo ne. Podľa mňa nedajú. To by mi veľkú radosť museli zrobiť. Articuno, Galarian, to je pekný. Dobrý kodík. Dialga. Rare. Ďalší dobrý kodík. Hordy a Zabios. Keby miesto tých holočiek tam dávali normálne aspoň večka, to stojí za to. Ale načo? Načo by to robili? Čičuní cidou. Za tým nič moc, no. Dvakrát Glaceonové, jeden Leafeonové a jeden Vmaxový Duraludon. No. Nič moc, jak hovorím. Leafeon k Leafeonovi, Leafeonovi, Glaceon ku Glaceonovi. Máme ich po dvoch. Super. Dobre. No poďme. Raketu nejakú chceme vidieť, a ne, hento. S tým môžete ísť akurát tak ona. Ach ja. A čo? Že wow to není. Ale však nevadí. Hitmonchan. Reverse. Krásne vesničky. Díky.
No. Ale už to začína byť nuda trošku. Nuda. No, poďme, hop, čip, čip. Však daj aspoň nejaké dobré kódy, nech. Sranda je. Tak je to nuda. Šup, šup. Aj o tom sú pokémony. Ó, tá ten je jak zalepený. Tá tu dá, čo bude. Chyba, že by ne. Ach, aj. Á, luk. No, konečne, dobrý kódik. Tak sa predveď. OK. Bože môj. Rajkvaza V. Aj teraz vracia všetko za tej dropy, čo som mal predtým. Maybe you. Toľko pohľad je centering. To by niečo mohlo byť. Možno. Taký. Lifeon. Alebo Silveon. Milotic reverse. Krásny. A? Jeoj. Cukríček. Konečne poriadny drop. Paráda. Paráda. Ideme ďalej. Čierne kory sme vyčapali, ideme na biele. Dúfam. Ideme sa na centering kartičky. Vyzerá v pohode. Poďme na to. A... Karados V. Dva dneska odplávali, tretí priplával. Že? Joj, Flareon potešil ma, veľmi to, super.
Kúkaj tu. Poď, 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 poď. Neprestávaj. Až center. Center celkom slušný. Poďme na to. Regileky. A je tam! Lifeon Vmax. Soj! A poďme po všetkých. Poďme po všetkých. Poďme po všetkých. Nech sú tam všetci. Nech sú tam všetci. No. Dobre. Čierny kodík. Nevadí. Už som sa potešil z tých dvoch. Takže v pohode. Trošku aspoň. Mi urobili radosť. Počkaj. Toto tu ma spacifikujeme trošku. Alebo však máme to už na boku, už je toho veľa. Niečo, na biele kody je dosť, 3, poď, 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 nechaj sa zahambiť, nechaj sa zahambiť, tak sa budeš hambiť celý život, čo si sa zbláznil. Bo čierta, čierta, sajdak. Opa. Okay, ukáž sa. Vyzeráme v pohode. Viktiny a... entej, nevadí. Bielý kodík. Poďme na to. Shogun. Medicam Včko. Altovi, nice. Dobre, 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 dobre. Už. Už to začína. Už to začína, nabíjame sa na atomovú bombu, podľa mňa tu na dneska. Toto bude atomovka jak des. Musí byť. Elemental Badge. Čo keď chceš ten master set, tak atomovka tam musí byť. Dobrý kodík. OK. Hergmaj, Drogenrola, Flabbe, Schwablu, Flabbe, Reverse a... Garados, znova Včkovi, už druhý. A, čo robím? Toto robím. Posledné dva s Umbreonom. Tak, tento nič moc teda. Obad. Posledný Umbreonovi. Posledného Umbreonového máme s dobrým kódom. Takže by. Energia mi hraje do kariet. Poďme.
Sajdák. Sun, Moon and Sun Badge. Ježi drago. Herovi, nevadí. Walking in your shoes. Nalo to raz. 4. 8, 12 posledných boostrov. Tak pomeň na to. Kreselia, joj, cukrik, dosť dobre. Nice. Na pome. Pome, cítime to v kostiach, ďalší dobrý kód, hovorím, že to cítim v kostiach, to musí byť, musí padnúť, musí, to by... Bez psa musel naháňať. Poďme. Poďme. Sableye, Fletching. Zaludon. Nevadí. Dobre to je. Poďme. Nedočkavý som už strašne. Dobre, zelený Kodis. Nicht. Znova zelený, takže nicht. O, bielý. Toto bude asi holo, alebo... Nejaká lacná bučka. Dobre som hovoril. Vidíte ten center? To by nemohli zrobiť pri dobrej karte. Tak by ma šlak trafil. O, aha. Aha ho. Aha ho. Všetí sa dá na hliadnu nuka. Nedá. Á, Tivul. Tu menšieho zubkovaného Tivula. Tu ešte niečo chytené. Tak on není chytený. Nefadí. A, dobrý kodík. Robíme to tak, tieto posledné. Si necháme nakonec. Necháme si vás nakoniec. Zelený nič. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť. Dobre. Zdalo nejaký väčší ten balík. Kyoga. No. Posledné dve šance. OK. Pôjde v pohode. Pretočíme, otočíme, obrátime. A o ničom. Je love disk? Toho hľadal, love diska. Tak toho chcel, ale kto? Pamätám sa. Tam ho bokom.
anyhow. No. Ideme na to. Posledné dve paky, posledné dve šance. Na drop Moonbreona. Hippopotas. OK. Tak, to nevyšlo. No a posledná šanca. Scrafty. Snowleaf Badge. Lillipup. Emolga. Tentacle. Pumpkaboo. Bagon. HQ. Ah, Dialga. Holo. Scheisse. Nevyšlo, no. Škoda. Škoda. Tešil som sa na ňo. Ja ešte som vám chcel hodiť ten sumár, nie, že jak to asi vyšlo. Plus minus zavináč. A však ste videli. Škoda, že z tých bielých veľa rérkov padalo a nepadali večka. To by mohlo byť opravené trošku, ale to však pozri sa. Je to o šťastí, nie je pek ako pek, nie je box ako box. A keďže mám ešte jeden, taký istý, uvidím, ak sa mi bude chcieť, či budem dosť nasýtený po tomto týždni, a keď nie, tak si otvorím aj ten druhý, uvidíme. Takže, hop, tam mi spadla jedna, jaká to je tmavozelená. Takže tmavozelených máme jeden, dva. Neviem, lebo som ich pomiešal ešte aj z minulého peku, takže bohužiaľ. Á, bože, aký som zivý. Nevadí, ale je to výrazný rozdiel. Zelený proti bielým. Čož, nevadí. A tu si ukážeme ešte raz drop. Náš evolvingu, takže Duraludon, Duraludon, Cresselia, Gyarados, Medikam VX-čkovi, Leafeon VMAX-ovi, druhý Gyarados, Flareon, Kváza, Trevenant, Leafeon Včko, zakrát Glaceon, jeden Duraludon VMAX a druhý Leafeon V. Tož k tomu peku, díky za čekovanie a vidíme sa pri ďalšom. Serus!